Táto výstava je venovaná zmenám jednoho muža. Pôvodne tento cyklus vznikol na objednávku vydavateľstva Taschen, kde malo byť 100 fotiek. Z ekonomických dôvodov sa tento cyklus zastavil a vzniklo iba 50 fotiek. Hlavnou postavou tohto cyklu je Barry Morse. Je to veľmi zaujímavý človek. Aj v civilnom živote sa mení na týždennej báze, iný vzhľad, iná vizáž. A to bol asi hlavný dôvod, kvôli čomu ma zaujal. Navyše, tento cyklus je venovaný viac menej takej psychologickej sonde do jeho duše. Dôvod, kvôli čomu sa mení, je to hľadanie možno vlastnej identity seba samého. Mne najbližší alebo najobľúbenejší je podobizeň Daliho. Má to niekoľko dôvodov. Už len tá samotná palička, tá typická Daliovská palička sa chystala po domácky vyše 2 týždňov. Ešte jedna veľmi zaujímavá poznámka je to, že všetky kostýmy sú domácké, nie sú z požičovne. A to bola asi ten hlavný dôvod, kvôli čomu vlastne sa mi to asi najviac ľúbilo. To bola domáca palička. Martin Levin, poď sem ku mne, ty sa zase zašívaš, to je o tebe dneska. Martin Levin sa narodil v Česku, vyrastal v Bratislave. V roku 1992 odišiel do Spojených štátov amerických, kde strávil 17 rokov. Študoval grafiku na prestížnom Art Institute v Los Angeles, pracoval ako grafický dizajner a art director v reklame a v médiách. Od roku 2000 pôsobí ako fotograf v slobodnom povolaní. Jeho klientmi sú filmové štúdia Miramax, Sony Pictures, Warner Bros., Columbia, televízne spoločnosti MTV, HBO, VH1. Publikoval napríklad Rolling Stone, New York Times, Washington Post, Reuters, Spiegel, Stern. Fotil pre značky Guess, Prada a Speedo. V roku 2010 založil na pešej zóne historického centra Bratislavy Levin Art and Design Gallery. Žije a tvorí striedavo v Los Angeles, Bratislave a Prahe. S Martinom Levinom sme sa stretli nedaleko, prvýkrát teda nedaleko na jednej akcii v sklade číslo 7 na balkóne. Ako to už býva, prehodili sme pár slov, dala som mu vizitku s tým, že či nemá záujem o výstavu v SND. Prešli možno 3 dni a vo svojej e-mailovej schránke som si našla odkaz. Neviem, či si ma pamätáš, ale zoznámili sme sa na balkóne. Pobavilo ma to a neviem si predstaviť lepší začiatok, ktorý sa hodil do divadla viac ako balkónová scéna. Na balkóne sme teda začali a na úrovni divadelného balkóna sme dnes celkom symbolicky aj tu. Vo fotografiách nejde o dokonalosť, ale o psyché vizuálu. Nájdeme v nich kontroverzné detaily, ako napríklad kríž u ateistu Lenona, stuhnutosť Fridy po úraze alebo dámske sandále obuté v postave Krista. A snahou autora bolo prostredníctvom mnohých demonstrovaných tvári osobností nájsť skutočnú tvár Barry Morsea. Projekt vznikal 10 mesiacov s tým, že každý týždeň sa fotili 2 vizuály. Morfilmen je o tom, že pri troche snahy môžeme byť aspoň navonok a aspoň na chvíľu niekým iným. O tom, ako môže mať jedinec mnoho tvári a pretvárok, ktoré mu zdanlivo dokážu poskytnúť istú formu slobody a zadosť učinenia. V konečnom dôsledku je však morfizujúci muž z psychologického hľadiska trpký príbeh vnútornej úzkosti konkrétneho jednotlivca, ktorý má svoje meno, svoj kostým, ale nemá svoju tvár. Tento cyklus je o zmenách človeka, jeho zovňažku, jeho hľadaniu seba samého k lepšiemu. Myslím si, že asi najväčšiu hlúposť, ako som v živote mohol niekedy vysloviť, a pochopiteľne bolo ich asi viac, som povedal, že nikdy sa nezmením a som taký, aký som. Opätovne s postupom času viem, že ak chceme, aby náš svet bol lepší, sme tu na to,
aby sme sa menili. Ale len vtedy, ak chceme sami a vždy k lepšiemu. Aj o tom je dnešná výstava.